Dnes je v podstate posledná prednáška tohto školského roku na podstate možno aj najzaujímavejšiu tému. A to vlastne majster sveta Gary Kasparov, ktorý bol aj za tých posledných rokov ako najdlhšie na tom výslení. Aj teraz vlastne odohral exhibičný zápas po 10 rokoch, čo skončil kariéru s Nigelom Cortom, kde strašným spôsobom vyhral. Takže začali sa šíriť také fámy, že sa neplánuje vrátiť k šachu, lebo stále by tam asi mal čo povedať, ale ako ho isto poznáte, on je typ, že buď všetko alebo nič a predsa len ten Magnus by ho asi dokázal trošku vyplieskať. Ale o tom už povie Igor. O Kasparovi sa dá hovoriť ešte veľmi dlho. Ja dúfam, že si dnes pozrieme nejaké jeho zaujímavé partie, ktorých odohral kopec. Igor sa s ním aj osobne stretol, takže aj k tomu je, niečo to povie. Nie, to som to hovoril. Už si hovoril. Ja rád, ako a ešte predtým nezažijeme. Trikrát opakovať. Intimné stretnutie na tvoje? Dvakrát sme sa stretli, obi dvakrát na záchode. Ešte predtým nezačneme. Ja som sa stretol vo fóre. Ty sa som dokonca stretol tiež, takže máme tu ďalšieho človeka, ktorý sa stretol priamo s Kasparovom, dožijúcom legendou. Počas prednášky sa kľudne pýtajte, neváhajte sa občerstviť, je to tu nachystané pre vás. A niektorí z vás aj boli. Vo februári sa robilo sústredenie s Dušanom Švarcom, z ktorého vzniklo vlastne takéto krásne DVDčko. Igor tiež robil sústredenie, ale tie DVDčka sú už vypredané. Wow, fakt. A to som ti mal povedať až potom. Tieto DVDčka, okrem toho, že tam nájdete vlastne 4 kapitoly o strednej hre, ktorá je veľmi asi dôležitá pre každého šachistu, nejakých prvých 10 ťahov človek odohrá, ale potom hľadá plán a čo ďalej. Tak čo je špecialitkou, to každé DVDčko je podpísané, ale v každom DVDčku si nájdete jedinečné prekazlo alebo slovenské príslovie. A Dušan vlastne spravil takú challenge, ako keby som bola Ice Bucket Challenge a podobné, že keď máte nejakú svoju partiu, ktorá sa hodí na toto príslovie, tak nám ju pošlite a my to dozbierame a potom vás čaká veľké prekvapenie. Takže DVDčko budú tu, keby ste mali záujem. Zaujímavé, že je to s engine-om a tu bude ten Ice Bucket. Dajú sa túto priamu kúpiť a nemusíte si ich posielať na dobierku. No a už dávam slovo Igorovi. Ďakujem. Ako poznáme tie, pretože Molere si tak ako prvý prvok toho prekvapenia bude zverejnenie na webe. To je práve to prekvapenie. Odmenou bude nezverejnenie. No, o Kasparovi skutočne sa dá hovoriť veľmi dlho. Ako Kasparov je také niečo, čo asi najlepšie to vystihuje ten anglický termín vo vzťahu k šachu, je household name. Ako keď sa povie šach a oslovíte nejakého laika, tak človeka, ktorý nikdy nehral súťažný šach, ani sa nikdy nejak aktívnejšie nezaujímal o šachy, tak, ale napriek tomu má povedzme nejaký všeobecný prehľad o dianí vo svete, o športe a podobne, tak skoro určite si spomenie na Kasparova. Povie áno, Kasparov, už, alebo teda ľudia, čo sú podstatne mladší, tak vedia povedzme takýmto spôsobom možná dnes vedia o Magnusovi Carlsenovi. Ako. Ale myslím si, že je málo takých, čo vedia len, že meno Magnus Carlsen a že Kasparov to je kto, že takých je asi veľmi málo. No. Kasparov sa narodil v roku 1963, čiže sme tak ako so mnou je viac menej rovesník, je asi o rok a pol starší odo mňa. No, bol taký šachista, že sme sa nikdy nestretli v junioroch. No. On raz išiel hrať nejaké juniorské majstrovstvá sveta, cítil to ako dlh, lebo vtedy vlastne neboli tie, čo už tu miliónkrát som nadával, tie početné kategórie a tak ďalej. Vtedy boli len do 20 a boli nejaké kadety, to bolo do 15 alebo do 16 rokov. On týchto kadetov raz hral, možno aj dvakrát, ani raz to nevyhral. Potom teda, ale jeho výkonnosť išla veľmi prúdko nahor a v čase, keď hral v roku 1980, hral vlastne ako 17-ročný, hral majstrovstvá sveta do 20.
vtedy už patril, ja neviem, do prvej svetovej desiatky, alebo no, mal rating okolo 2600, bol jednoznačným favoritom turnaja, aj ho bez prehry vyhral. Na druhom mieste myslím skončil Nigel Short práve vtedy, ktorého tu na Myšik spomínal. No. Nigelom Shortom aj potom ho viaže akože ďalšia história bojov o titul majstra sveta. No ale jeho prvým a hlavným a najväčším súperom bol samozrejme Anatolij Karpov, predchádzajúci majster sveta. No. Kasparov sa narodil, ak sa nemýlim, sa narodil aj nejakého 13. apríla, bol aj 13. majster sveta, aj to myslím viackrát vyhlasoval, že 13. je teda jeho šťastné číslo. A je to skutočne mimoriadny zjav ako v šachovom svete. No, v tej dnešnej dobe, keď sme hovorili ešte to už aj rok a pol dozadu, keď sme hovorili o Laskerovi, ktorý bol 27 rokov majstrom sveta, to Kasparov nebol, ale v dnešnej dobe to ani nie je veľmi dobre možné. No. Najmä teda v tom čase jednak Lasker, jednak tam boli 4 roky vojny, keď sa prakticky šachy vôbec nehrávali za Laskerových čias a okrem toho vtedy majster sveta viac menej si súperov vyberal si kedy bude hrať, s kým bude hrať a Lasker to robil pomerne úmne. No. Nakoniec teda prehral až ten zápas s Capablancom, od ktorého ešte v tom čase možno ani nebol horší šachista. No. U Kasparova sa ten talent prejavil veľmi rýchlo. Ako. On sa narodil teda už aj vôbec, aj to meno, akože, no, kto už na sovietskom zväze sa volal Dari pre Boha živého. No, tak ako dostal meno, neviem, akože, či to by myslel. Otec mu umrel, keď bol veľmi mladý. No, otec sa volal, hovoria mu Gary Kimovič, čiže otec sa volal Kim a volal sa nie Kasparov, volal sa Weinstein. To je všeobecne známe. Do asi 12 rokov zhruba bolo možné vidieť v šachových časopisoch, on hral tie všelijaké juniorov a žiakov a tak ďalej. Talentlivý Gary Weinstein z Baku. No, taký. Menší bol a čierne vlasy ako a živý pohľad teda. No. Bolo jasné teda, že máš ohromný prirodzený šachový talent. Nakoniec aj si ho zobral pod svoje krídla Botvinnik, ktorý si ho cenil vyššie ako Karpova. On videl v ňom takého svojho pokračovateľa, že Karpov bol taký proste tiež prirodzený talent alebo taký hráč. Zatiaľ čo v Kasparovovi videl vedca, človeka, ktorý pracuje nad šachom, ktorý sa dôkladne pripravuje, ktorý ako analyzuje no, najmä otvorenia, ale ako venuje sa šachu proste úplne naplno. A ten samotný proces hry tiež, ako on, vidno na tom Gary bolo vidno, že tí dnešní veľmajstri, už ak ten engine tam vypluje tú remisku, tak spravia tých 30 ťahov a dotiahnu to do nejakého väčšného šachu alebo do nejakej remizovej koncovky, ale Gary, aj keď ho prekvapili v otvorení, Gary skoro vždycky chcel bojovať. No, aj jasne, že nie vždy sa to podarilo a samozrejme nie vždy to bolo úspešné, ale ako tá ohromná praktická sila, ktorú mal, ako mu tie výsledky mu dával, no tak koniec koncom bol, zhruba 20 rokov bol, keď už nie majstrom sveta, tak bol svetovou jednotkou. No, tak si povieme si aj vlastne, jak sa to všetko vyvíjalo. Kasparovom sa teda stal zhruba v 12 rokoch, no a potom teda je taký žart, ako, že vraj to vyhlasil Tal. Vlastne žil on, ako umrel jeho otec, tak žil samozrejme s mamou a žil aj s rodičmi mami. No, čiže s Kasparovou otcami vlastne žil. No, tak ako zdalo sa to také logické a okrem toho teda bol to vlastne taký krok proti tomu v sovietskom zväze panujúcemu antisemitizmu. No, Weinstein je samozrejme, je jasné, že jeho otec bol židovského pôvodu aj všetko. Tal povedal, teda, keď už Gary, neviem, či bol už majstrom sveta, alebo teda už len sa dostal k zápasom majstra sveta, že Gary, teraz hráš už tak dobre, že už si môžeš dovoliť hrať aj pod vlastným menom. Ako, no, tak sa to tak hovorí. No, tak ako Tal bol veľmi vtipný človek a mal takýto hlášok, mal všelijakých viac, však ja som možno niečo spomínal aj pri tej samotnej prednáške o Talovi.
No ale tak v každom prípade po 12 rokoch sa z Garika Weinsteina stáva Garik Kasparov a ten teda napreduje milovými krokmi. No. Botvinnik v podstate sa zasadil o to, aby hral nejaké turnaje, kde v podstate nemal, no vtedy ešte to nebolo také, ako ten rating nebolo 1800 alebo 1500 alebo koľko. On vlastne ani nemal medzinárodný rating poriadne. Najprv v rámci Sovietskeho zväzu ho zobrali na nejaký memoriál Sokolského do Minsku, do Bieloruska, ktorý suverénne vyhral ako 14-ročný, myslím, ako pred, splnil tam normu majstrovskú, ale to bol interný majster športu, akože sovietský alebo ruský majster športu. No. A prvý medzinárodný turnaj sa dostal hrať, myslím, do Baňa Luky, ako 78. alebo 79. keď mal nejakých 15-16 rokov. No a tiež nejak tak to bolo, približne on to aj spomína v tých knižkách svojich, nejak tak to bolo, ako keď došiel ten Capablanca do Európy, do San Sebastiánu v 1911 či 12. A v podstate jediný úspech, čo mal za sebou, bolo, že porazil Maršala v zápase. A ľudia hovorili, nejakí účastníci turnaja, že no tak a ten by tu nemal vôbec čo hrať a tak. A najhlasnejšie kričal Bernstein, ktorého porazil hneď v prvom kole veľmi efektne. No. A tuto tiež, v tej Baňa Luke, že vraj najviac protestoval Vukic, že čo tu hraje taký nejaký hráč, čo nemá ani poriadne medzinárodný rating a tak. No vieme, no tak ten Kasparov ten turnaj vyhral pred viacerými veľmajstrami, splnil tam prvú veľmajstrovskú normu a odsedy už nikto nepochyboval o ničom. Hral tam, zo Sovietov tam hral ešte Petrosian, ktorý teda skončil hádam na druhom mieste, on bol už taký zmierlivejší a tak. A viem, že Honza Smekal hral v tej Baňa Luke vtedy. No, neviem, či náhodou nedelili druhé, tretie miesto s Petrosianom alebo nejak tak. No postupne ten Gary, ja som spomínal, v roku 1980 už mal rating okolo 2600, čiže už sa dostával do svetovej špičky a začínal hrávať také tie super turnaje. No a došlo aj k tomu teda, že stretol sa aj za šachovnicou s Karpovom. Oni hrali veľmi málo partí predtým, ako vlastne odohrali ten prvý zápas. Začal sa v roku 84, aj mal skončiť v roku 84, ale nakoniec to bol zápas 84-85, ktorý ani neskončil. No. Kasparov postúpil z medzipásmového turnaja, prebil sa aj tým pavúkom kandidátským, porazil najprv Beliavského, potom vyhral s Korčným. Zápas, ktorom ho najprv skontumovali, tam mali byť dve semifinále, bolo to o Korčnoj Kasparov a Smyslov Ribli. A tam nejaké akože meritorne rozhodli, že sa to bude hrať Pasadene a tam ho nepustili. No, bol to taký, trošku to bol možno aj taký komplot, ako proti Kasparovovi. No, nakoniec v podstate mu pomohlo to, že Korčnoj ten zápas chcel hrať, a chcel za to niečo získať. Chcel za to získať vlastne to, že Rusi snímu ten bojkot. Že budú s ním hrávať v turnajoch. No. A to sa teda práve podarilo dosiahnuť. Teda on hrali tie s určitým omeškaním, sa hrali nie v Pasadene, tie semifinále kandidátske, ale hrali sa v Londýne obi dva zápasy. A Kasparov teda vyhral s Korčným, hoci zápas sa nevyvíjal veľmi dobre pre ňo. Ako začal tak, že prehral bielými figurami, čo už aj v tom čase bolo veľmi zriedkavé. On už mal za sebou vlastne jednu dramatickú partiu s Korčným na Olympiáde v Lucerne 1982, kde ho dokonca čiernymi porazil. No ale v tom zápase teda do toho nevkročil veľmi šťastne. Potom bolo nejakých 5-6 remíz, alebo 4-5 remíz a myslím, že v 6. partii hral čierny, Kasparov stal horšie. A Korčnoj zápasy boli vtedy na 12 partí, tieto semifinále kandidátske. A Korčnoj to zahral s tou prevahou, tak miesto toho, aby ako hral nejak spokojne ďalej, zosiloval pozíciu, tak zahral to pomerne riskantne. Rozhodol sa, že je čas teda zvýšiť ten náskok. Najmä to bola taká koncovková pozícia, o ktorej ako usúdil, že mu to viacej sedí a potom o Kasparovovi. Karta sa obratila, on tú šiestu partiu prehral a to malo na jeho
asi ho to psychicky rozlomil. Potom dokonca zápasu Kasparov vyhral ešte asi 3-4 ďalšie partie a vyhral úplne súverene. 4-1 vyhral teda. Pri niekoľkých remizách teda, tak asi to doplníme do 11 alebo do koľko. No. Finálový zápas hral so Smyslovom, čo bolo veľké prekvapenie. Teda, no, tak Smyslov bol starší od neho, ja neviem, o dve, o tri šachové generácie. A bol aj jasným favoritom Kasparov, aj to potvrdil. No, myslím, že ten finálový zápas vyhral 4-0 bez prehry. Vážnejšie bol ohrozený možno v jednej partii maximálne. A podľa očakávania teda z toho kandidátskeho cyklu, ten bol jeho prvý a zároveň aj posledný. Tak to bolo nakoniec aj u Karpova. No, Karpov ešte vtedy hovoril, akože ja hral s tým Polugájevským a potom s Paským a tak ďalej, že je to nemôj cykl. A nakoniec sa teda vlastne stal majstrom sveta, keď Fischer nenastúpil. No tak aj Kasparov. Kasparov v podstate, Kasparov nič takéto nehovoril, ale teda prešiel jednou maslom, tým cyklom a nastúpil na zápas. V 84. nastúpil vlastne na prvý. To vtedy, pravda, nikto nevedel, akože koľko ich bude. Bol to prvý zo série 5 zápasov. No, Karpov, Kasparov. To bol vlastne od roku 84 do roku 90, dohrali spolu 5 zápasov. Nespočetne veľakrát sa stretli aj na turnajoch, ale len v tých zápasoch zohrali dobre vyše stovky partí. Proste takej rivality nebolo v šachovom svete dovtedy. To, že ja som spomínal, predtým bol 3 zápasy boli Botvinnika so Smyslovom. No, aj Botvinnik so Smyslovom samozrejme dokopy zohrali, boli sme okolo 100 partí, ale tu na to bolo rádovo dvakrát toľko. Ako oni boli ohromní rivali prakticky od počiatku 80. rokov, no už nejaké partie teda aj zohrali spolu. Úplne prvú partiu zohrali simultánke, ktorú Karpov vyhral, ale už teď teda s nejakým 14-15 ročným Kasparovom mal problémy a stalo horšie. Nie, tu mal ešte menej, myslím, Darek. To bolo tak 75 alebo 76, tak mal tak 12-13 rokov. No. A potom teda nejaké partie remizovali, ale po boji v nejakých tých ruských turnajoch, družstiev a niečom takom podobnom, ale potom hrali ešte v Moskve na medzinárodnom turnaji 1981, ktorý Karpov súverene vyhral. Hrali v poslednom kole a Kasparov mal síce biele, ale Karpov už mal zabezpečené prvé miesto. Už mal 1,5 bodový náskok ako v tej chvíli. Tak sa skončil pomerne rýchlo remízou. No a ten zápas ako s veľkým očakávaním šachová verejnosť sledovala. Pravda, väčšina ľudí, to už boli také časy, už tam, priznám sa, neviem teraz, kedy prišiel k moci Gorbačov, ale také akože nové vetry začali vánuť trošku, perestrojka, toto, tamto. A Kasparov bol mladý, Karpov to bol veľký komsomolec, on sa tam objímal a boskával s tým Brežnevom, Brežnev mu hovoril, vzial Karonu, tak drží, jo, a tak, akože to, on bol taký miláčik toho režimu, toho, ktorý sme nemali radi, úprimne povedané. No a Kasparovovi sme videli proste jeho rivala, niečo proste jeho náprotivok. A ja som mu fandil, samozrejme. No. A tie zápasy boli všetky boli mimoriadne napínavé. No. Na začiatku, v tom prvom zápase sa prejavila to proste, on to aj potom aj písal o tom, pochopil, že vlastne zápas o titul to je úplne iný level ako aj tie najťažšie kandidátske zápasy alebo nejaké iné zápasy, a nehovoriac o nejakých tréningových zápasoch na 5-6 partií a podobne. No, on, kým sa rozkúkal, kým sa dostal do zápasu, tak prehrával 4-0. Tam v nejakej tretej partii proste Čierny mi použil nejakú novinku, ale tá nebola príliš taká úplne najvyššej kvality, no Karpov to precízne využil, ešte nejaké 1-2 slabšie ťahy prišli, ako uviedol 1-0, potom prehral nejakú partiu, kde stal na hranici výhry. No, toho demoralizoval, potom prehral dve partie čiernymi, no po 9 či 10 partiách bolo 4-0. No, zápasy sa vtedy hrali, tento zápas sa hral podľa pravidel na neohranie, počet partí nebol ohraničený, hral sa do 6 výhier.
Potom sa zaprel Kasparov. Proste to musel byť pre neho psychický šok, však on dovtedy, jeho kariéra bola tak. Vlastne. Tam nebolo nejaké vlnobytie, alebo čo, on šiel strmo nahor, dá sa povedať. A určite teda očakával, no, ako mohol očakávať teda, že samozrejme, že nepredá Karpov svoju kožu lacno, ale určite neočakával, že bude prehrávať 0-4. Tak potreboval sa nejak dostať do zápasu a vtedy došlo v tej bezprecedentnej sérii nejakých asi 17 remíz za sebou. No. Ďalšiu partiu vyhral Karpov a zvýšil na 5-0 a to bola myslím až 27. partia. A potom teda mal, len spravil chybu, tak z takého, on sa snažil vyhrať 6-0, neviem či si spomínal na toho Fischera alebo čo. Proste bez najmenšieho rizika nič, akože nechcel ani trochu mu nechcel dovoliť. No čo v zásade je možno dobre v jednotlivej partii, pokiaľ sa snažíme obmedzovať superovú protihu, aby sme mu žiadne nejaké protišance neposkytli, ale v tom zápase to malo negatívny efekt. On ešte potom, jak zvýšil na 5-0, ešte držal také momentum, akože ešte bielými figurami tlačil a myslím, že v nejakej 31. alebo 33. partii mal veľmi reálne šance na výhru. Čiže ako naozaj to mohlo skončiť, mohlo to naozaj skončiť, myslím. Myslím, že to bola 31. brona. Tam aj získal pešiaka a mal takú pozíciu tak na hranici výhry. No ale tak ako tiež už 31. partii, to už je nejaká únava predsa len nejako. Však sme si aj hovorili predtým, 32. partii bol zápas Karpov-Korčnoj. Z 78. 34 predtým bol Alifin Capablanca, to bol ešte 27. Tak už ten zápas začínal naberať bezprecedentnú dĺžku. No, tak tú šancu nevyužil a potom sa karta obrátila. A potom už iniciatívu získal Kasparov. Konečne sa mu podarilo poraziť Karpova. On dostedy vlastne s Karpovom nikdy nevyhral. To bolo také, ako mali sme také, že Aliefin vlastne hral proti Capablancovi a dovtedy s ním prehrával na nulu. No, oni vlastne, Karpov s Kasparovom mali, tam neboli rezultatívne partie do tohto zápasu. No a potom teda tých prvých 5 rezultatívnych partí bolo 0-5 vlastne priamo v zápase. A až myslím, že to bola 32. partiu vyhral Kasparov. No. No a potom aj... Ťažko povedať, že čo tam všetko zohralo úlohu, rozhodne bolo zreteľné, že došli síly tomu Karpovovi. No, on predsa len aj bol taký, akože fyzicky bol určite slabší ako Kasparov. Medzi nimi aj vekový rozdiel, pravda tých 12 rokov. A tak ako hovorí sa, že už nebol vôbec schopný hrať na záver. Takže záver toho zápasu, ktorý vlastne bol po 48 partiách bol skrečovaný. Došiel predseda FIDE Campomanes, povedal, dobre chlapci, stačilo, my tu umriete a tak ďalej. Myslel tým možno Karpova, ako ten mal určite bližšie k nejakej kóme a kolapsu ako Kasparov. A koniec koncov vlastne 47. a 48. partiu vyhral znovu Kasparov. Čiže za stavu 5-3 ten zápas skončil. Skončil niekedy, myslím, vo februári alebo marci s tým, že o pol roka sme tu zás chlapci a rozdáme si to a tentokrát už na 24 partii. Myslím, že aj tam bola podmienka, že do 6 výhier, ale limit je 24 partii a potom za takýchto pravidel hrali tie následujúce 4 zápasy a ani v jednom z nich, nikto z nich 6 výhier nedosiahol. Čiže tam vždycky sa hralo na väčšinu bodov z tých 24 partii teda. No, tam nikdy nebolo v hre to, že či niekto dosiahne tú šiestu výhru. No. A treba povedať teda, že ešte tam boli tam, ja som to myslím aj spomínal, teda, v tom 85., keď začal ten nový zápas, ten sa hral znovu v Moskve, a tak prvú partiu hneď vyhral Kasparov. Hneď sa ujal vedenia vlastne. Pripravil si nejaký nový variant Nimcovičky a sa mu to podarilo. Koniec koncov to hral to asi 8 krát. Jazdí v 4. ťahu Nimcovičovej indickej a získal z týchto 8 partií získal 6 bodov, čiže Karpovovi to veľmi nesedelo. No. Ono,
ako našiel proste, a to je vôbec také charakteristické aj pre tých nasledujúce zápasy. On sa dokázal sa viacej naučiť Kasparov od toho Karpova ako naopak. No, on proste jednak získal ohromné skúsenosti z tých 48 partií z toho nedokončeného zápasu. Naučil sa proste, čo je dôležité v zápase o majstra sveta, naučil sa zdokonalil techniku, pochopil aj nejakú zápasovú taktiku a najmä aj niekedy až prekvapujúcim spôsobom pri príprave dokázal ako keby zahliadnúť súperovi do hlavy. Proste pochopil aký je Karpov šachista a čo môže od neho dokonca aj v jednotlivých pozíciách očakávať. A nielen v takom zmysle, že o čo sa bude snažiť, ale aj jednotlivé ťahy doslova. No. A z tohto vyťažil maximum už hneď v tom prvom zápase v 85. No. Ono, pravda, po tej prvej výhre ešte hneď aj v nasledujúcej partii mal iniciatívu, čiernymi dokonca bol na hranici výhry, čiže mohol zvýšiť na 2-0, to sa mu nejak nepodarilo. A vtedy práve povedal, prezident Fide povedal, myslím, po dvoch alebo po troch partiách, že vidíte, že tieto partie sú o mnoho zaujímavejšie, ako by bola 49., 50. a 51. No, ktoré, a Ivan Novák, môj kamarát, z toho usúdil, že vlastne, samozrejme, myslel tým, že tie tri partie by vyhral Kasparov bez hry, lebo Karpov bol v polokomatóznom stave. No. Tak povie, no to... Dneska to nevieme posúť, dneska každý z nich tvrdí, že vlastne to bolo na škodu veci a že ten zápas teda nemal prerušiť ten kampomans. Je fakt, že išlo o bezprecedentný krok. No, raz boli schválené nejaké pravidlá, tak za tých pravidel by sa mala súťaž, podujatie aj dokončiť. No ale nedošlo k tomu. No, čo odpomuje to kampomans? Neviem, tak možno on tvrdí, ako oficiálne zdôvodnenie bolo také, že už akože obaví o zdravie účastníkov, že už sú tu dlho. Je fakt, že oni vlastne hrali ten zápas v tom 84. septembri, začal nejakej vstupovej sieni novú odborov, čo bola krásna sála, tam sa hrali všetky tie zápasy od Botvinnik Bronštajn až po neviem kedy. A potom už ale nepočítalo sa s tým, že ten zápas bude tak dlho trvať, tak potom ich vyhnali niekam, ich vyhnali do nejakého hotelu Kozmos alebo čo. No a dokonca ani tam už ani tam nemohli fungovať, akože tam, akože posledné dve, tri partie zápasu sa hrali asi 3 týždne, boli tam akože technický timeout organizátorov, tam zomrel nejaký generál, to ho tam vystavili asi na týždeň alebo čo, že akože to, na toto potrebujeme ten sál a tak. No, ako, bol tam aj nejaký zákulisný boj určite. Akože ten, za Kasparovom stál človek, ktorý sa volal Aliyev, ak sa nemýlim. No, to bol nejaký vysoký partajný funkcionár v Azerbajdžáne. No, Kasparov bol vlastne v Baku. A ten tak nejak mu zametal cestičku, no ale Karpov samozrejme, ten tiež mal akože dobré postavenie a ešte, no tak už Brežňov vtedy, neviem, ja kedy umrel ten Brežňov, tak s tým bol ako keby osobný kamarát, s tým, to sú tie zábery, akože ten bratský paceluj a tak ďalej, no tak bolo tam, ono vždycky, od týchto sovietov vždycky možno očakávať nejaké špinavosti, ako. Vlastne aj do dnes teda. No. Brežňov, kým sa vrátil, 10. novembra 82. No dobre, tak vtedy už boli... Keď sa mu výročil sa oktobrovej revolúcii, no keď sa slávnej a už keď už bol skoro zvedný, keď akože rozprával na mikrofónom, že aj to už tam nebolo vidieť, ale ja tam nic, musel ju pridržiavať. No. 3 dní predtým bolo výročie tam. 3 dní bolo, no však ako... Dobre, no. Do jedného mikrofónu, hlavne chcem vlastne mikrofónu, do jedného hovorilo a zase do nich vyšiel kyslík. No. Áno, tak, toto myslím aj hovorilo. Potom tam boli postupne ten Andropov, Černenko a potom teda až prišiel Gorbačov, to bolo myslím nejak 84, ja, no, 85. No. Čiže toto práve bola tá doba, keď sa to trošku lámalo aj v tom Sajuze, ako no, predsa ten Gorbačov do toho vniesol také. Perestrojka, glasnosť, no tak to ste asi aj počuli všetci, aj ako tie slova, tak už je to asi o čo sa jedná, no.
je možné, to je tiež len taká špekulácia, že kebyže nepríde k moci Gorbačov, nie je perestrojka, nie je glasnosť, tak že Kasparov by nikdy sa nestal tým majstrom sveta. No, je to kľudne možné. Ako on si tiež vypočul tú vetu, tú ktorú si vypočul aj Korčnoj, teda, že máme my majstra sveta a ďalšieho nepotrebujeme a tak ďalej. No, čiže ako, tam bolo to zložité proste, to ako v totalitných štátoch. Teda, no. No ale ten šachový obsah tých zápasov bol teda ohromný. No, ja sa vrátim k tomu druhému, k tomu, čo hrali v tom 85. On teda viedol a ešte bol na pokraji výhry hneď aj v druhej partii. No a toto sa karta obrátila a prehral dve partie. Kasparov dokonca prehral dve partie za sebou, myslím. Nejakú španielku bielými, tam sa nevedel včas zastaviť, proste nezískal výhodu a stále teda sa snažil bojovať o iniciatívu, až to nakoniec ako prepol strúmu, jak sa hovorí. A prehral nejaký dámsky gambit, čo je akože krásny výkon Karpova, ktorý ho vyložene prehral v takej nevinne vyzerajúcej pozície s rôznofarebnými strelcami. No, ale nestratil toho bojového ducha. A ako zápas pokračoval, vlastne taký podobný vývoj mal ale zápas Capablanca Aliechim. Aliechim vyhral prvú partiu, dokonca teda čiernymi, a potom teda ale veľmi rýchlo viedol Capablanca 2-1. No a potom teda už vyhrával vlastne len Aliechim, už Capablanca vyhral len jednu partiu. No a tak nejak skoro tak podobne to bolo aj tu. On spravil v nejakej 11. partii spravil brutálne hrubú chybu Karpov. Proste prehliadol nejaký na tejto úrovni, teda vôbec aj na veľmajstrovskej úrovni, dosť triviálny taktický úder. Stál horšie, ale takú pozíciu mal ešte obrany schopnú. A za dva ťahy bol koniec. Čo si prezrel a musel sa vzdať hneď. No a to sú ťažké údery, takéto niečo. Proste v napätom zápase nejde o každý bod, čiže už zrazu neviedol, už zrazu bolo vyrovnané. No a potom teda vystupňoval Kasparov tlak, ako porazil ho aj čiernymi v jednej fantastickej partii, kde použil takú nejakú, možno trochu spornú obeť pešiaka. A vyhral aj partiu bielými, znovu v tej Nimcovičke v jazde F3, čiže v tej fáze takej od tej 16. do 20. partii úplne ovládol ten zápas teda. Stál vlastne, bol na pokraji výhry. Viedol vlastne o dva body, keď už išli do finišu. No. Karpovovi sa podarilo znížiť a nakoniec teda ostalo to na tej poslednej partii. Bol stál 12-11 po 23 partiách a poslednej partii mal Karpov biele. Karpov teda ešte v tom čase striedal zavreté a otvorené hry, ale akože za mladí hrával najmä 4 a mal ako cítil sympatie k E4. No práve tento zápas ho odučil od toho E4. Aj v tej poslednej partii toho druhého zápasu zahral sicílsku bielými, získal aj iniciatívu, aj útočné šance. Pravda, hrali taký Scheveningen, ktorý dneska vlastne v týchto zápasoch Karpova s Kasparom sa v týchto prvých dvoch zápasoch sa rozvíjala teória toho variantu. No, potom už v ďalších troch zápasoch Karpov úplne nechal otvorené hry otvorenými a už prestal hrávať E4. Nielen proti Kasparovovi, ale aj vôbec prestal hrávať E4. Korektoval sa už len na zavreté hry. A nezvládol to napätie, Kasparov vyhral aj celý zápas 13-1 a stal sa majstrom sveta. Ako 23-ročný, myslím. Nebol, myslím, úplne najmladší, to čo už kto si spomínal, kto bol mladší majster sveta, Tal? Dovtedy nikto, nie. On bol najmladší. A možno ešte drží ten rekord, však Magnus bol starší o niečo. Magnus bol možno iba až na treťom mieste, nie? Magnus bol nejak 8 mesiacov. Carlsen vyhral v 13. V novembri. V
2013, on je 90. Tam ide o dni, oni všetci mali myslím 23 rokov, ako, no. Tam ide fakt o nejaké mesiace a dni, akože. Nie, myslím, že... Ale Kasparov určite tam očíkal, ale 24 a pol, tak áno, no, Tal až na treťom mieste. Na druhom mieste bude ten Magnus. A vlastne to vlastne ešte myslím, keď mu gratuloval, tak samozrejme to gratuloval Kasparov Magnusovi, tak nezabudol spomenúť, teda, že vlastne, že on bol ten najmladší a že toto je asi titul, o ktorého ho už nikto nepripraví. No určite nie Magnus, lebo on už je starší vlastne. Čiže stal sa teda tým jednak najmladším, jednak tým 13. to svoje šťastné číslo, ako naplnil a stal sa majstrom sveta. No len tým, že vlastne došlo k narušeniu celého cyklu, lebo ten prvý zápas sa absolútne nedohral, trval hrozne dlho, potom vlastne bolo treba to nejak vyriešiť, bolo treba ten zápas dohrať, tak už medzičasom začali sa ďalšie kandidátske zápasy, tak vlastne, a ešte on mal právo na odvetu. Tuším, že ešte tam bolo to, čo už Botvinnika pozbavili vtedy, ale Karpov dostal právo a ten tretí zápas, to bol prvý zápas taký, čo sa hral, myslím, ten tretí zápas sa hral rozdelený. Ten sa hral prvá polovica v Londýne a druhá polovica v Leningrade. Vtedy ešte v Leningrade teda, no, dnes je to Sankt Peterburg. A to bol odvetný zápas vlastne, ten sa hral v 86. o rok na to. No a potom vlastne štvrtý zápas sa hral v 87. a tam už medzičasom sa rozbehol nový kandidátsky cyklus a ten štvrtý zápas hral Karpov preto, lebo porazil finalistu kandidátov Sokolova. Hrali vlastne také super finále kandidátske a Andrej Sokolov vtedy, to bol človek, ktorý bol asi o 2 roky starší odo mňa, na tých jedných juniorských majstrovstvách sveta, kde ja som tak pekne skončil, tak on ich vtedy vyhral. No, ja som bol druhý za ním teda, že to tak prihrajem si tú podievočku. No, a on odtedy tiež ako zaznamenal pomerne strmý vzlet, behom pár rokov bol tretí hráč na svete. Vlastne, my sme to hrali v 82. a on už tak ako okolo toho 86-7, vlastne tak 86 myslím, alebo 87, áno, tak nejak hrali. Už začal hrávať tie super turnaje, tie Grand Prix, či ako sa to vtedy volalo. Prebojoval sa aj do turnaja kandidátov, tam povyhrával proste zápasy, vyhral s Jusupovom. Neviem, či práve v finále nehral s Jusupovom teda. No, Vagáňa na Jusupova porazil. No viem, že proste keby bol normálne dodržaný ten cyklus, tak by hral práve s Kasparovom. No lenže ten Karpov vlastne kvôli tomu pozdržaniu toho cyklu, tak on nemal možnosť sa zapojiť do tých kandidátskych zápasov. Lebo on stále hral zápasy len s Kasparovom, vlastne Karpov. No tak hral vlastne také superfinále a na základe toho sa hral ten štvrtý zápas, ktorý hrali v 87. v Seville. No. Ten zápas, ten prvý rozdelený medzi Londýn a Leningrad, ten bol tiež teda napínavý. Tam bolo veľa rezultatívnych partií a zohrali tam veľké množstvo atraktívnych partií, čo si tak spomínam. Ako tam začali tie také, už aj Kasparov začal hrávať bielými E4 a v podstate proti Karpovovi hrával E4 možno už aj viacej ako D4. No. Čiže občas, samozrejme, ja som spomínal tú Nimcovičku a toto stále ešte hralo úlohu, ale ako dosť veľa takých dramatických, teoretických súbojov sa odohralo v Španielkách. Ako veľmi napínavé partie, kde ako vlasy dúbkom vstávali. Teda. No. A tento zápas, myslím, že po tom prvom polčase, po 12 partiách z toho Londýna Kasparov išiel do Leningradu s bodovým náskokom. A potom rýchlo vyhral nejaké dve španielky, vyhral a viedol o 3 body. A potom nastalo nevydané, neslychané, prehral 3 partie za sebou. Proste nejaké nervy a on tvrdí, že zradca Vladimírov, ktorý vynášal ako prípravu z tábora a tak ďalej,
No, ťažko povedať, či je tam pravda, ako... ja som raz s Vladimírom hral, o tomto sme sa nebavili, to som sa nepýtal, že jak to bolo vlastne. No, asi to neviem. No, on ako sú ľudia, čo tvrdia, že proste nedokázal zniesť Kasparov ten tlak a že musel hľadať nejakého vinníka. No tak zrazu sa mu prestalo dariť, no tak ako čo, chyba, že je vo mne, ale čo vám šíbe. No však, ako oni, všetci a títo majstri sveta, aj Kasparov, je človek proste s veľkými schopnosťami aj veľkým egom. No, tak nakoniec ten zápas otočil svoj prospech. Za toho vyrovnaného stavu nejaký jedno-dvoma remízami sa uklodnil a asi tri partie dokonca vyhral bielými nejakú partiu, ujal sa vedenie a už ten náskok udržal a udržal aj titul. No, o mnoho komplikovanejšie. Najhoršie z hľadiska Kasparova, no keď nebereme do úvahy ten neskončený, ale najhoršie z hľadiska Kasparova sa vyvíjal ten štvrtý zápas, to hrali Seville. A tam nejak... On má nejaké problémy, aj nebol až tak perfektne pripravený, aj sa mu nedarilo. Ako... A tam začalo to nejak tak, že dokonca prehral nejakú partiu na čas. Ale tak, že stále aj zlé, ako... čo sa jemu predtým nestávalo. Teda. No. Potom teda aj vyrovnal a tak nejak stále to bolo také, ako, že nikto neviedol o dva body. No. Viedol, myslím, že vyrovnal. A potom sa ale ujal vedenia Kasparov. Viedol aj 2-1 a viedol potom aj 3-2. Ale nakoniec aj ten Karpov vyrovnal a išli teda do finišu. Po 22 partiách bol stav 11-11. No a teraz vznikla tá situácia, ktorú som tu ja myslím, že aj viackrát spomínal, že vtedy všetci a v Moskve to vedeli, že oni sa dohodli, že tam spravia dve rezultatívne partie. No ale pravda, prvú vyhral Karpov a vlastne bol, Karpov viedol 12-11 a bol v identickej situácii, bol Kasparov, ako bol Karpov pred tými dvoma rokmi. Posledná partia prehráva obod, aby udržal titul majstra sveta, musí bielými vyhrať. No, jemu sa to podarilo teda. No, hoďme stranou tieto konšpiračné veci. Fischer vlastne na tom založil asi posledných 10 rokov svojho života, že každému tvrdil, že každý jeden ťah dokonca týchto zápasov je dohodnutý a že to nie sú skutoční majstri sveta. Hádajte, koho považoval za skutočného majstra sveta teda. Nemá podľa mňa zmysel o tom špekulovať, lebo nevidíme do toho, je akože dostatočne. No. V každom prípade on zvolil úplne inú metódu, nešiel do komplikácií. Ten Karpov hral ostrú Sicílku, aj získal nádejnú pozíciu, ale nakoniec to skončilo opačne. Proste nejak sa to priečilo jeho šachovému naturelu. A Kasparov ten práve naopak snažil sa hrať taký zložitý, ťažký boj, kde aby mu dal tomu Karpovovi čo najmenej šanci nejaké remizové likvidácie alebo nejakého povolenia napätia. A snažil sa tak zbierať výhody tak po halieroch proste. A nejakú takú menšiu prevahu aj získal, potom v časovej tiesni došli nejaké vzájomné chyby. A nakoniec ale poslednú chybu ešte pred kontrolou spravil Karpov. A prerušili pozíciu, prerušili koncovku, kde mal Karpov pešiaka menej. No a tu on bol tak akože pesimista, bol Karpov, čo sa týka výsledku toho partie s Kasparov, ten to analyzoval proste a nekladol mu najsilnejší možný odpor, ten Karpov. No. Lepšie zanalyzoval tú prerušenú pozíciu Kasparov, tak išlo mu aj oveľa, ako, alebo možno tam bola tá konšpirácia, ja fakt neviem teda. Hovorím to, dnes už ani nemá význam sa nad tým nejak veľmi zamýšľať. No a posledný zápas hrali v roku 1990 a to už sa tam myslím, do toho zápasu sa prebojoval normálne cez nejakého kandidátskeho pavúka Karpov. No. A ten bol tiež rozdelený, sa hral v New Yorku a v Lyone. A pomerne, to myslím, že možno dá sa povedať, že to bol taký, síce ho vyhral len obod, tam nikdy nebol vlastne, no dvojbodový rozdiel bol iba v tých prvých dvoch zápasoch, tom nedokončenom, tam viedol Karpov 5-3,
a 13-11 vyhral, 13-11 vyhral potom ten, kde sa stal majstrom sveta, ten druhý. A v tomto bol tiež 12,5-11,5 skončil zápas, ale on ako po 22 partiách vlastne už mal 12 bodov. No. A 23. nejak veľmi rýchlo prehral čiernymi, nejak z neho spadlo to napätie a potom teda bielými mal vybojovať remízu, len aby tam je, bolo jasné, že ostane majstrom sveta, ale tam išlo o to, ako sa rozdeli cenový fond. No, v prípade 12-12 sa delí rovným dielom, pokiaľ teda má zápas víťaza, niekto získa 12,5 boda, tak vtedy dostane ten víťaz nejako alikotne väčšiu čiastku. No, čiže on aj tú remízu udržal tými bielými. Trošku mal problémy aj s tú remízou, teda on fakt akože tie posledné dve partie nehral dobre v tom zápase, ale inak v tom New York Lyon zápase bolo už jasné, že už Karpov ani nie je vlastne to, čo bývalé. Akože, že už ako keby, že už v podstate je ten Kasparov lepší. No. To sa aj ukázalo vlastne aj v tých nasledujúcich turnajoch a tak. Tie výsledky, tak už u Karpova sa aj začal prejavovať vek, pravda. Tie Karpovové výsledky išli dole, no a Kasparov ten ako konečne vlastne 84 až 84-87 vlastne hral každý rok zápas o majstra sveta, potom mal 2 roky trošku kľud a v 90. roku hral vlastne tento zápas posledný s Karpovom. No, nasledujúci cyklus, do toho sa Karpov ešte zapojil, ale už v semifinále vypadol práve so shortom. V semifinále vypadol so shortom, short potom tam odtiaľ pochádza ten známy výrok Kasparova, keď sa opýtali, hral v kandidátske finále, hral short s Týmanom, tak sa opýtali, že čo o tom súdi, že kto bude jeho súper. A on hovorí, že my opponent will be short and the match will be short. No, tak nakoniec vlastne tento zápas, to je to, čo všetci tí ako rusofíli pripisujú za vinu Kasparovovi, že zapričinil taký rozkol od FIDE. No. Tak FIDE tam znovu v osobe Campomane sa narušila všetky možné pravidlá pri výbere miesta zápasu a tak ďalej. Nakoniec iniciatíva v podstate vyšla od Shorta, že Short vtedy bol proste na tej úspešnej vlne a v Anglicku samozrejme bol ohromne populárny a nakoniec ten zápas sa hral v Londýne, pre neho nebol problém zohnať vlastne v Anglicku sponzorov na zápas s Kasparovom aj mimo FIDE. A tak sa to nakoniec aj uskutočnilo. FIDE neváhala, aj skontumovala, Karpov sa stal majstrom sveta FIDE, lebo hral s Týmanom, peniaze z toho zápasu nevideli potom ani. No ale Kasparov so Shortom zohrali zápas, ktorý vyhral Kasparov jasne. No, tak tam predsa ten Short bol síce na vrchole svojich síl, ale na Kasparova nemal. Myslím, že 6-1 bolo akože skóre toho zápasu na rezultatívne partie. No. A tú prvú výhru zaznamenal Short zástavu asi 5-0, tuším. Ak nie náhodou 6-0. No ale akože už keď sa dá povedať, že ten zápas bol rozhodnutý. Tak asi, jak Rusi dali ten gol Kanade, ako hokej. Posledný. No, a zároveň teda Kasparov vlastne založil vtedy, predtým bol pokus založiť nejakú veľmajstrovskú asociáciu, sa to aj volalo Grandmaster Association, GMA. Oni aj organizovali nejaké turnaje, také akože veľmajstrovské openy, z toho sa dalo kvalifikovať do toho svetového pohára. No, to bola ešte taký najnádejnejší projekt, ako takých odborov šachistov, lebo v podstate šachu existuje, na jednej strane sú teda tí šachoví funkcionári, ako tie švajcarskej šachovej federácie, ich hlavní nepriatelia sú šachisti, samozrejme. No. A toto bol taký najúspešnejší pokus o založenie nejakej odborovej organizácie, ako keby šachistov. No. Dneska už čo sú, potom bolo PCA, Professional Chess Association, a dneska je ACP, tuším, Association of Chess Professionals, ako vedie to Sutovský alebo kto, a oni tak nejak sa snažia spolupracovať s FIDE a nevedia sa presadiť jednoducho. No, strašne veľa partikulárnych záujmov,
aj medzi šachovými profesionálmi. A, no toto teda FIDE veľmi rada využije, samozrejme. Oni si kasírujú tie svoje peniaze za tie ratingy a licencie a toto a tamto a hen tamto. No a raz za 4 roky potom si kúpia hlasy a pokračuje to staré vedenie vo funkciách. Kým sa milujú žinou, mimozemšťania, už 20 rokov tu máme. No, čo sa dá robiť? No ale, aby som sa vrátil teda k tomu Kasparovovi, zápas so Shortom teda vyhral a to bolo vlastne pod hlavičkou toho PCA. No, PCA ešte organizovala vtedy súbežný kandidátsky cyklus. Boli ľudia, čo hrali v obidvoch kandidátskych cykloch, napríklad Kamsky. No, Kamsky ten sa dostal pomerne ďaleko v obidvoch, ale nakoniec sa k zápasu s Kasparovom sa nedostal. Dostal sa len k zápasu s Karpovom v tom FIDE kandidátskom cykle. No. A v tom PCA ho vyradil Anand. Ho vyradil Anand a ten hral v 95. hral zápas s Kasparovom. Pravda, vtedy Anand už vtedy, ako bolo jednoznačne, už patril do absolútnej špičky a ten zápas bol veľmi tesný. Začal mnohými remízami a prvú partiu vyhral Anand. No, len potom teda Kasparov si pripravil nejakú ohromnú novinku a hneď nasledujúcej partii mu to oplatil, proste vyvrátil mu nejaký pomerne riskantný variant otvorenej španielskej. A to bolo niečo také, ako v tom zápase, čo som spomínal, Korčnoj-Kasparov. Vlastne vyrovnal, len vyrovnal stav zápasu, ale ako psychologický úder to bolo strašné pre toho Ananda. On sa z toho nespamätal už dokonca. Potom ešte prehral zo dve, zo tri partie, vyhral 4-1 pri niekoľkých remízach Kasparov pomerne jasne. No. Vtedy ešte Anand nemal ešte tie skúsenosti jednoducho. Tak Anand je 69 ročník alebo tak nejako. No, myslím si, že je o nejakých 5 rokov mladší od mňa, 69 to môže byť. No. 69 ročník a to v 95. tak to bol ešte taký, no, akože 25 rokov. No ešte stále šachov, on jeho šachov najlepšie roky, však on vlastne dodnes je ako v svetovej špičke a tú výkonnosť si udržal ešte na veľmi vysokej úrovni dodnes. No. Že sa vlastne dostal sa k tomu druhému zápasu s Magnusom teraz nedávno. Bol na druhom mieste svetového rebríčka. Myslím, že predbehol zase ten Caruana, alebo vyhral v Antimansisku, ale to je fakt o nejakých pár bodov. Čiže on ako jeho šachovo najlepšie roky ešte len prišli. No, to už vtedy Kasparov prakticky nehrával. No. Kasparov potom, ale tá PCA vlastne skrachovala. Nevedeli nejak nájsť sponzorov, proste bolo také. Bolo také obdobie, keď Kasparov v podstate dominoval tomu svetovému šachu a veľmi, veľmi ťažko bolo nájsť sponzora na zápas s Kasparovom. No tak čo budem dávať peniaze na to, aby si tu na nejaký gari, aby si tu mastil Lego a niekoho porazil na nulu. No, on skutočne ďalší nejak, už sa nepodarilo urobiť celý cyklus, tam už len hrali akože. Zápas hral Širov s Kramnikom o to, kto bude Kasparovou vyzývateľ. No, ten Širov sa hrali to myslím na 10 party alebo na 8. Na 10 party a tam bol ten zápas, hral sa v Španielsku Cazorle. No ten Širov sa veľmi dobre pripravil, proste celý tým sekundantov zaangažoval. A Kramnik bol v tom zápase favoritom. Jednoznačne. Kramník bol taký, ako dá sa povedať, že taký protežant Kasparova. On vlastne ho presadzoval ešte do olympijského týmu, keď mal nejakých 16 rokov alebo 17 v 92. a veľmi rýchlo teda vystredil do svetovej špičky. On, Kramník, však bude možno niekedy aj nejaká prednáška o Kramníkovi. V podstate Kramník potom porazil Kasparova a stal sa majstrom sveta. Tak on bol ako FIDE majster, mal rating 2630 alebo tak nejak. On nemal ani titul medzinárodný. No. A potom už začal hrávať všetky Linares, Turnaje a tak ďalej. Ako. A tento zápas teda Širov vyhral
medzi tým dospel do úplného bankrotu, lebo ako asi 4 mesiace nebol doma, vrátil sa domov, mal vtedy argentínsku manželku, tu doma nenašiel, našiel len lístok na chladničke, že ahoj Alioša, odišla som domov aj s dcérou, papiery na rozvod dostaneš poštou. No a ako on ani nedostal peniaze za ten zápas, za ten jeho fantastický výkon, čo v Kacorle porazil toho Kramníka, nedostal peniaze, však on bude hrať zápas s Kasparovom a ten sa nikdy neuskutočil. No. Sám tu možno to torpedoval trošku aj ten Kasparov, ale v každom prípade Širov Kasparova nikdy neporazil, nikdy jedinú turnajovku s ním nevyhral. To ten Kramník mal s ním vyrovnané skóre vlastne, aj dodnes má. A mal s ním tak nejak 0-10 alebo niečo také a ako Kasparov to tak, keď boli nejaké predzápasové prognozy, tak to neopomenul spomenul. No a proste nenašlo sa toho človeka, čo by bol ochotný zložiť nejaké peniaze na to a dať nejaký cenový fond, aby sa uskutočnil zápas Širov Kasparov. Širov mal ohromnú smolu v tom. A v podstate ten zápas sa mal hrať niekedy v 98. a v roku 2000 to už len, bohužiaľ, ako pre Garyho mal takú zlú fázu, akože nemyslím ani šachovo, ale tak organizačne. Tedy už len paberkoval, lebo hral práve s Kramníkom, s tým porazeným semifinalistom, dá sa povedať, a toho si osobne vybral. Jako. Najprv bola taká, že mal by si zahrať Kramník s Anandom, tak jak hral Širov s Kramníkom, o to, kto bude hrať s Kasparom, takže mal by si zahrať Kramník. Anand to odmietol. Vtedy sa už začínali rozvíjať tie všaké knockouty a tie fides prostosti. Jako. To, ako taký Kramník, myslím, že to dosť úspešne ignoroval tie knockoutové majstrovstvá sveta, hral hádam len jedný a už potom sa mu tam ani nechcelo veľmi. Anand sa stal asi v roku 2002, myslím, majstrom sveta ako v tejto knockout verzii. Anand je majstrom sveta všetkých verzií. Fide, knockout, možno aj šachboxe by sa stal majstrom sveta. Teda, no. No ale v každom prípade v roku 2000 sa uskutočnil zápas, teda nebol Kramník Anand, ale už bol priamo zápas Kramník Kasparov. A tu zase Kramník urobil to, čo urobil Širov proti nemu. Ako. Zaangažoval proste ľudí, investoval do toho, schudol, prestal fajčiť a tak ďalej. A porazil toho Kasparova. On vlastne tým ho pripravil o titul majstra sveta. Ako aj v tej jeho súkromnej verzii, už to teda vlastne nebolo PCA, to už potom toto v tom, 90, v tom roku 2000 už to bolo pod nejakou agendou, myslím, Brain Games, alebo jak sa to volalo. Ako. No. Ono potom, Kramník vlastne hral ešte jeden takýto zápas mimo FIDE o majstra sveta s Lekom v roku 2004. A potom došlo k tomu vlastne zjednoteniu, došlo vlastne zápasom Kramník Topalov. Tam už ako boli dvaja ľudia, čo tvrdili, že sú majstri sveta. To bol Topalov, ktorý vyhral v roku 2005 ten turnaj, u 8, dvojkolový turnaj. A Kramník remizoval, ako majster sveta remizoval zápas s Lekom. Čiže oni boli dvaja majstri sveta, bol potom zápas Kramník Topalov, ten vyhral Kramník a Kramník vtedy ostal ako keby jediným majstrom sveta. Bol porazený Anandom v roku 2008 a potom teda Ananda vystriedal vlastne v roku 2013 Karce. No, taký je asi nejak, ako, ale tam boli, medzičasom boli tí knockout majstri sveta, ako, no tak tým už. S výnimkou Ananda v podstate to boli ľudia, ako bol majster sveta Khalifman, Ponomariov a Kasimjanov. Všetko silní šachisti teda, ale ako, takto si majstrov sveta nepredstavujeme asi veľmi. No a Kasparov bohužiaľ teda v roku 2005 na turnaji Linares, ktorý teda dovtedy suverénne viedol, potom v poslednom kole práve prehral s Topalovom a ten Topalov ho dohnal. Vlastne, že sa rozdelili sa o prvé miesto, potom bola tlačovka a vyhlasil, že končí so šachom. No. Tak skončil so šachom vlastne vo veku ešte takom, ako mal tesne za 40-tkou. Už je to prakticky 10 rokov, je to už viac ako 10 rokov.
to, že hral zápas so Shortom, tak on hral aj zápas s Karpovom, povedzme, hral aj nejaký 2-3 partie, hral tuším s Vašie Lagrávom, nejaké rapidy a tak, hrala simultánky a hral aj nejaký bleskový turnaj. No on trošku hraje šachy, ako, ale už akože tie špičkové turnaje na absolútne vrcholnej úrovni klasické šachy nehraje vlastne. No, v podstate od roku 2005 nehral akože turnajovku s normálnou kontrolou. Hral len takéto nejaké zrýchlené veci. Hral aj zápas vlastne s tým Karpovom, hral zápas, to bolo vo Valencii, to hrali myslím 2009, to bolo akože 25 rokov od toho ich prvého zápasu v 84. Suverene porazil toho Karpova a to hrali Blicky a Rapidy, myslím. No. Tak ako u ňoho bola podľa mňa šanca, že sa vráti možno tak rok, dva, tri potom, ale teraz už je to veľmi málo pravdepodobné. A nič na tom nie je fakt, že porazil toho Shorta jednoznačne. Tak ako proti Shortovi... Ako Short, samozrejme ja nechcem nejak zmenšovať Shortové zásluhy ani Shortové schopnosti, no ale Kasparov bol vždycky iná vida ako Short. No, to sa ukázalo aj v tom vzájomnom zápase a v tom 93. a tam bol rozdiel vo výkonnosti vždycky veľký a tak ako nie je to až také prekvapujúce, že sa udržal, lebo ten Gary proste aj predbehol dobu. Gary bol človek, ktorý pochopil, povedzme, význam počítačov a pracoval s nimi od začiatku oveľa intenzívnejšie ako jeho konkurenti. No dneska už vlastne 10 rokov je mimo, čiže ako, ale myslím, že ešte mnohí ľudia, ešte stále sa hovorí o tých terabajtoch analýz, čo má Kasparov na tých slávnych harddiskoch a mnohí ľudia by za to dali ešte určite možno tisíce dolárov, ako len aby sa k tomu dostali. Teda. No, sa tak hovorí, no tak ako on v podstate neviem, nakoľko si tie analýzy dneska updateuje, ale v každom prípade on sleduje šachy, koniec koncov trénoval Carlsena, trénoval Nakamuru nejaký čas, Carlsena povedzme asi 2 roky, Carlsen v podstate v tom čase, najprv to nebolo zverejnená tá spolupráca, potom teda vyšli s pravdou najavo, tak v tom čase, keď trénovali spolu, tak Carlsen sa dostal na to prvé miesto v svetovom rebríčku. Ako to bolo tak, myslím, 2010, 2011, alebo 2009 až 2011, alebo tak. No, no len ako dvaja kohúti na jednom smetisku, tak ako nakoniec sa tak nejak nepohodli, aj s tým Nakamurom to tak asi po roku skončilo, aj tomu Nakamurovi určite hodne pomohol. A keď s takýmito ľuďmi povedzme nejako trénuje, spolupracuje, no tak je jasné, že asi nemôže im prezentovať nejaké 10 rokov staré vedomosti alebo niečo podobné, akože on asi bude ako zrejme sa ešte venuje šachu, ale už tam nie je to také napätie, už tam nie je tá nutnosť ako dokazovať stále. Ja si myslím, Uňho podľa mňa faktorom toho, že prečo vlastne skončil so šachom, boli asi dve veci. Jedna je, že dokázal vlastne všetko. Čo už ho malo motivovať v podstate. No, bol svetovou jedničkou, on sa snažil práve dosiahnuť to, že aby jeho sklamalo to, že ten nedostal sa k odvetnému zápasu s Kramnikom. Že on si vlastne povedal, Vova, no poď, zahráme si zápas o majstra sveta, ten ho porazil teda, tak nebol v ideálnej forme ten Kasparov a tak ďalej, no ale ako aj tak porazí Kasparova, to už je nejaký výkon teda. A potom tak nejak sa domnieval, že možno nepísané pravidlo, že ten Kramník mu povie, no dobre, tak dajme si odvetu. No a Kramník nie, no tak Kramník ako sa stal majstrom sveta, v zmluve to nebolo čierne na bielom, no tak ako ostal majstrom sveta a potom v rámci tej organizácie, tej Brain Games, hral s vyzývateľom, ktorý vzýšiel z nejakého turnaja kandidátov, čo organizoval Brain Games. A to nebol Kasparov teda samozrejme, to bol práve ten Lajko. A on snažil sa, a potom mu ešte, jak bol svetová jednotka, ako, tak mu ešte tam boli úvahy o tom, že bude hrať zápas s majstrom sveta FIDE, najprv to bol Ponomariov, potom Kasimdžanov.
ako na tie zápasy sa pripravoval, z toho nič nebolo, lebo tak ako FIDE je chronicky ako neschopná zorganizovať nejaké takéto veci. A koniec koncov, no tak ako vtedy ešte Kasparov aktívne hrával, no akú šancu by proti nemu mal Kasim Danov alebo Pono Mario, no hodne málo. No, nakoniec tie zápasy sa vôbec ani neuskutočnili, to boli len tak, akože to nebolo ani, to nebolo podľa mňa ani na tom rysovacom prkne, jak sa povie, to len bolo, akože by to malo byť. Podľa nejakej, v Prahe bol veľký Rapid v roku 2002, kde boli vtedy aj, bol tam aj Kasparov, Karpov, všetky svetové ESA, tam boli, tam podpísali nejaký ako keby pražský dohovor, že ako by sa malo zjednotiť znovu tie dve línie tých majstrov sveta. No, ale k tomu nakoniec došlo vlastne až tým zápasom Kramin Topalo, ten bol myslím 2006, ak sa nemýlim. Škandálny zápas a tak ďalej. Však aj k tomu sa asi niekedy ešte dostaneme. Mali by sme si ukázať nejaké partie. Ako, ja som vždycky dodržiaval takú tradíciu, že ja poviem niečo vlastne ešte nie sa tak dobre prieca, ako nikto ma to neprerušuje nejakými otázkami, ale však ako, čo už, no. Mal by sme niečo povedať o Kasparovi, čo bola jeho silná stránka. Kasparov bol oproti Karpovovi, bol jeho taký protipol, on bol ohromne dynamický šachista. Kasparov ľúbil komplikácie, hrával zložité otvorenia, kráľovskú, indickú, sicílskú proste mastil, bielými hrával gambity. Kasparov obetoval toľko všelijakých figúr, akože, a ja neviem, materiálu, celú dreváreň vlastne, keď bereme šachy ako drevené figurky. Kubíky dreva obetoval. No. A dokázal cítiť iniciatívu, cítil, že čo je superovi nepríjemné a vedel pritlačiť, ako bol ohromne ambiciózny, agresívny. No aj však, stačí, keď si pozriete niekde na YouTube nejaké videá, proste, jak sa aj tváril pri partiách, ako mne stačilo, jak som ho na tom záchode stretol, čo som tu spomínal, jak na mňa zagánil, akože som skoro odpadol. No. A potom vlastne Ezo hovoril, asi, no potom ho stretol na záchode asi o 12 rokov a teraz som tak rozmýšľal, či sa pripomenú ľudia, ale asi by si nespomenul. Teda, no. No a ešte si prihriem polievočku. Ja som vlastne napísal som o ňom knihu, ktorá sa rozrastla na dve. No. Dostal som zadanie od anglického vydavateľstva, teda tak sú zadanie. No. Mi navrhli a ja som to tak prijal, že však vlastne nevyšla žiadna kniha vybraných partí Garyho Kasparova, už dosť dlho. On sám napísal knihu, ktorá sa volala Skúška časom, ale tá pokrýva obdobie až do prvého zápasu s Karpovom. No a nemal čas jednoducho, no proste mal povinnosti priamo za šachovnicou a mal toho dosť, akože také veci, akože venovať sa písaniu kníh, na to jednoducho nebol času aktívneho špičkového šachistu. No. A tak dobre, ja hovorím, že však môže byť, ja už som jednu knižku predtým pre nich napísal, tak sme aj nejak podpísali zmluvu, povedal mi, že však vlastne tie partie, na partie nie je žiaden copyright v celku, že netreba ani Kasparova nejak oslovovať, sa ho opýtať, že maestro, dovolíte a tak. No a nakoniec tá robota sa strašne natiahla, lebo v tom čase, keď som písal tú knižku, tak som sa ženil, deti sa nám rodili, sťahovali sme sa z jedného bytu do druhého, etc. A trvalo to asi 3 roky. A ako, jak je môjim dobrým zvykom, jak aj tu nahovorím dlhšie možno, jak by som chcel, tak aj som to písal dlhšie, ak by som chcel, aj som napísal oveľa viacej, ak by som chcel, tak z jednej knihy vznikli dve. Jakože už asi po pol druhá roku mi hovoria, do prdele, ale niečo ste už urobili, no tak pošlite to sem, no čo, dajte sem niečo, akože aspoň, že šupneme, že prvý diel, no, že pôvodne to malo byť, myslím, 400 strán, alebo čo, nakoniec to bolo 350 stránové knihy asi zhruba. Tak prvý diel vyšlo nejakých 80 partií, tuším, alebo tak nejak. Bolo to do roku 93. Nejak som to tak akože do zápasu so Shortom. A nejak som to, akože ten milník som tam zdôvodnil som to tým, že,
že v podstate, že od toho roku začal ešte oveľa väčšiu úlohu, začali hrať počítače v šachu a v podstate ten druhý diel má síce podstatne menej partií, ale rozsahovo je skoro rovnaký. Lebo tam už fakt na pochopenie tých partií treba aj viac času stráviť, aj hlbšie to analyzovať a ako to je skutočne aj vidno teda. Že vlastne tie počítače vniesli do toho šachu takú aj dynamičnosť, ale aj ešte väčšiu zložitosť, dá sa povedať. No, on bol absolútny majster ukrotenia tých šachových engineov, že dokázal s nimi spolupracovať, teda symbióze, najmä v tej príprave, teda fantastickým spôsobom. To, čo vlastne dnes je štandardom u celej svetovej špičky, to v podstate prišlo do šachu jeho zásluhou. Medzičasom. No a jedna vec je teda hovorím, že dosiahol vlastne všetko, čo chcel, a druhá, že toto by čoraz ťažšie by sa mu súperilo ako s tými ľuďmi, čo sú všetci, ja som mladší od neho, no tak ako čo tam máme dneska, svetové špičke 50-tníka nenájdeme. No, on má teraz, Gary má 52 rokov, no tak ťažko by mu bolo, no ako a hrať nejaké druhé húsle proste, byť tam niekde, snažiť sa prebojovať sa z nejakého svetového pohára alebo čo a hrať o majstra sveta. To nie je skutočne na ňo. Akože, no. On fantasticky dosiahol proste všetko, čo si zaumienil, kráľoval tomu šachovom svetu. Odišiel na vrchole, odišiel ako jednotka vlastne rating listy. A ten rating, čo dosiahol, ten najvyšší 2850, ten vlastne trvalo ešte pekných pár rokov, kým to prekonal. A vlastne to prekonal, doteraz to prekonal len Magnus Carlsen. No, nemyslím live rating, kašľať na to, ale tie, čo naozaj sú publikované, teraz už raz mesačne teda, tak to myslím na treťom mieste Caruana, tam je nejakých 840 alebo čo mal v lani po tom skvelom výsledku v St. Louis. A Kasparov je s tými 2850 je stále na druhom mieste, no Magnus má tých, ja myslím, koľko mal maximum, 880, no tuším, alebo tak nejak zhruba. No, teraz má hádam 875, alebo takto. No. Čiže, jednoducho, už asi nevidel, aj v súvislosti s tým, že už vlastne všetci konkurenti boli všetci mladší od neho, už asi nevidel priestor, kde by sa realizoval. Tak sa začal sa realizovať aj v politike, to všetci ja vieme. Ako, že v Rusku robiť politiku, to si človek koleduje o to, aby skončil aj ten Nemcov a tak. Ako, no, tak teraz on sa, ako poslednou jeho ambíciou bolo stať sa prezidentom FIDE. No, tak môj názor na to tiež ste iste usúdili, tí, čo ma ešte nikdy nepočuli, tak ako vždy lepší šachista je ten, čo tam je teraz. Ako niekto rozozná jazda odstrelca, niekto, kto si odsedel pár desiatok tisíc hodín za šachovnicou. Teda. No, akože, on ako úplne ideálny by nebol, práve pre to ego, čo som spomínal, ale ako, určite by sa snažil spraviť viacej pre šachy, ak robí to súčasné vedenie. Teda, no. A venujme sa teda už nejak tomu šachu. Zase sa opýtam, že či má niekto nejakú partiu, čo by veľmi chcel vidieť. Určite ukážem nejakú z tých zápasov s Karpovom a potom ešte čosi, ale viem, že ja som tu už mal aj také prednášky, raz tu bola taká prednáška, že téma bola, že útok na kráľa v centre, na kráľa, ktorý neurobil rošádu, tam som ukázal minimálne dve alebo tri Kasparovové partie. No, to mal Kasparov rád, ako keď ten kráľ bol, jak sa hovorí anglicky, sitting duck, akože taký terč v tom centre, tak to vedel, ako robiť, ako tam. Tak